Ahojte, vitajte v Prištine, hlavnom meste malého európskeho štátika Kosovo, ktoré je obývané prevažne etnickými Albáncami. No a my si v tomto krátkom videu porozprávame 10 zaujímavých faktov o tejto maličkej krajinke. Takže ak vás to zaujíma, sledujte nás aj ďalej. Kosovo je celkovo najmladšou európskou krajinou a druhou najmladšou krajinou sveta celkovo, keďže sa v roku 2008 oddelilo od Srbska. Keby vás zaujímalo, ktorá je úplne najmladšia, tak je to Južný Sudán, ktorý sa oddelil v roku 2011. Kosovo je najmenšou zo všetkých balkánskych krajín a 40% z jeho celkovej rozlohy 10 000 km2 tvoria lesy, čiže je nesmierne zelené. Okrem toho sa spomína, že to je krajina jaskyň, keďže ich tu majú obrovské množstvo a najznámejšou z nich je slávna mramorová jaskyňa. Ďalšou zaujímavou vecou o Kosove je to, že aj napriek tomu, že má dva oficiálne jazyky, ani jedným z nich nie je kosovčina. Tým prvým a najrozšírenejším je albánčina a druhým je srbčina. Čo je naozaj zvláštne je to, že v Kosove môžete bez problémov platiť eurom a nie ako cudzou menou. Aj napriek tomu, že Kosovo nie je členom Európskej únie ani členom eurozóny alebo menovej únie, tak využívajú tu ako svoju vlastnú platobnú menu euro. Aj keď nie je úplne oficiálne, ale je to ich jediná mena, ktorú využívajú a môžete ním teda platiť absolútne úplne všade, čiže nie je potreba zamieňať peniaze. Kosovo sa považuje nielen za najmladšiu, ale zároveň aj za najchudobnejšiu európsku krajinu. A keby ňou náhodou nebolo, tak častokrát je v rebríčkoch udávaná ako druhá najchudobnejšia, vtedy ju o tento titul pripraví neďaleké Moldavsko. Aj napriek tomu, že Kosovo bude v roku 2024 oslavovať už 16. narodeniny svojej nezávislosti, stále nie je medzinárodne všeobecne uznaným štátom. Doteraz ho uznalo asi len 100 krajín, ale mnohé mocnosti ho stále neuznávajú a považujú ho len za separatistický región Srbska, od ktorého sa otrhlo. Medzi krajiny, ktoré ho stále neuznali, patrí napríklad samozrejme materské Srbsko, Čína, Rusko alebo napríklad aj naše Slovensko. Keby ste to netušili, tak unikátnou je aj samotná vlajka Kosova, ktorá je len jednou z dvoch svetových vlajok, ktoré majú geografické znázornenie mapy krajiny na vyobrazené na svojej vlajke. Tou druhou je napríklad Cyprus. No a okrem toho má Kosovo na vlajke aj 6 hviezdičiek, ktoré reprezentujú 6 hlavných etník krajiny, ktorými sú Albánci, Srbi, Gorani, Turci, Bosniaci a Rómovia. Aj napriek tomu, že je relatívne netradičné, aby sa vo svetových mestách nazývali ulice po stále živých osobách, v Prištine nájdete bulvár Billa Clintona, pomenovaný po 42. prezidentovi Spojených štátov amerických. Je to vďaka za to, že on spoločne s Tony Blairom spustil bombardovaciu kampaň vojsk NATO voči niekdajšej Jugoslávii, ktorá vytlačila srbské vojska z niekdajšej srbskej provincie Kosovo. Čo je však ešte zaujímavejšie je, že mnohí Kosovci údajne nazvali svoje deti Tony Blair na počesť britského premiéra Tonyho Blaira ako vďaku za to, že pomohol v zásade nastaviť tú cestu k vzniku nezávislého Kosova. Čiže dnešné deti, niektoré sa volajú T-O-N-I, Blair, Tony Blair, a údajne ich nájdete v Kosove niekoľko. Okrem toho, že je Kosovo najmladším štátnym útvarom Európy, tak má spomedzi všetkých európskych krajín aj najmladšie obyvateľstvo. Udáva sa údaj, že až 70% celkového obyvateľstva krajiny, ktorého sú približne 2 milióny, má pod 35 rokov. Pravdepodobne ste netušili, že dve popredné predstaviteľky svetovej pop music majú kosovský pôvod. Sú nimi britské speváčky Rita Ora a Dua Lipa. Kým Rita samotná sa v hlavnom meste Priština narodila, tak rodičia Dua Lipy emigrovali do Británie, kde sa už následne v Londýne narodila táto známa mladúčka speváčka a dnes už aj herečka.